Takže ahojte, vítam všetkých u dnešného videa. Dnešné video je veľmi zaujímavé. Hovorím priamo k archanielom. Viete, že vždy sa to ukáže v kartách a ja vám priamo od nich posielam odkaz a mám vám povedať, že ukáže sa to aj v kartách, že mám vám viac rozvinúť pojem času. Čo je čas, hlavne minulosť. Na koho sa dneska napájam, tak máte tu niečo nevyriešené z minulosti. To môže byť situácia, to môže byť nejaká trauma, skúsenosť, to môže byť človek, dve štvorky na časovači, to sú archanieli, to môže byť hocčo, naozaj rôzne okolnosti, ktoré si myslíte, že vás brzdia, blokujú. To môže byť niečo, čo sa nevyvíjalo v minulosti tak, ako by ste chcel, alebo ako by ste chceli a ono sa to môže opakovať. Hej, môžete mať pocit, že sa točíte v kruhu a teda v čase, alebo čas sú kruhy. Keď som to povedala 1.11 na časovači. Je veľmi dôležité, to je master číslo 11. Jednotka je pohyb, jednotkou všetko vzniká. Jednotka je číslo života, číslo dňa. A predchádza je 0, čo je číslo duša, duša v pohybe, 0, 1, všetko sú binárne čísla vo vesmíre. 0, 1, 1, 0, hej, binárne čísla. To je duša, to je pohyb tej duše, to je jej cesta, takže to je, jak vidíte tieto čísla a tak ďalej, toto s vami bude rezonovať, tie čísla sa nezobrazujú len tak. Všetko sú čísla, všetko sú presné čísla vo vesmíre, všetko je inteligentné. Takisto tarot je veľmi inteligentný, obsahuje čísla. Takže ja dneska vyložím tarot, asi len tarot. Pretože dneska to bude trošku kratšie, mám vám len povedať, ako funguje čas, ako sa zbaviť niečoho, čo vás ťaží a myslíte si, že vás to blokuje. Môžete mať taký pocit intuitívne, že vás to blokuje. 3 dvojky na časovači, dvojka sú vzťahy, partnerstvo. Môže to byť reálne človek, lebo väčšinou sa stretávam s tým aj v osobných výkladoch, že je to niekto z minulosti, od koho sa chcete odpútať, alebo vidím v kartách, alebo počujem od anielov, že vám to bráni, alebo že si sami bránite, ja vám vysvetlím prečo, že si sami bránite. A teda sa to nevyvíja, ako by ste chcela, neprichádza nikto nový, hej, takže uvidíte, budem k vám hore ako k žene, ale kľudne muž, dobre, tam hore pohlavie neexistuje, ja si vyberám jednu stranu. Je to pre mňa také intimnejšie, proste kamarátka kamarátke, ale to môže byť aj kamarátka kamarátovi, hej, ale vyberám si proste tým, že som žena, ženský rod a že hovorím k žene, k ženám. Toto je vlastne pre viacerých, ale potom sa na niekoho napájam a pozrieme sa na váš príbeh cez karty, uvidíte, či s tým budete rezonovať, poviem vám aj nejaké znamenia. A znamenia sú pod určitým číslom, vravím, všetko sú čísla, napríklad 7 sú ryby, dobre, takže budem vedieť, poviem vám, aké vidím znamenie, hej, a tak ďalej. No, takže mám vám povedať, že minulosť neexistuje. Určite ste to už počuli, niektorí to možno viete, niektorí ste si čítali knihy na silu mám otvorené okno a doteraz nikto, hej. A zrazu tu psíček si vyštekáva veselo. No, takže prosím, ignorujte, ale ja som len chcela povedať, že sú knihy, motivačná literatúra, v ezoterike nájdete mnoho takých kníh na silu prítomnosti, na prítomný okamih, aj tak sa to nejak nazýva. Každá tá jedna kniha, hej, má vo svojom titule toto spojenie slovné prítomný okamih. Existuje všetko tu a teraz. Teraz. Dobre? Minulosť vám mám povedať, že existuje len v našich myšlienkach. My krmíme našimi myšlienkami minulosť. Neexistuje nič, čo by vám bránilo v budúcnosti. Máte to vedieť, máte to plne v sebe rozvinúť.
Máte si takto rozšíriť vedomie v tom zmysle, že nič vám nebráni. Ani minulý život, ani minulosť, akákoľvek. Nič vám nebráni v tom, aby ste dosiahli svoje ciele, aby k vám prišiel nový partner. Nikto vám v tom nebráni, pretože ste to len vy sama. Tým, že krmíte svojimi myšlienkami niečo, čo bolo v minulosti a čo si myslíte, že sa od toho neviete odpútať. Viete sa od toho odpútať, len to prestaňte krmiť. Čokoľvek krmíte, čokoľvek v sebe prežívate, zažívate, vyťahujete z minulosti, oživujete, to pretrváva a to rastie. To si pýta väčšiu a väčšiu pozornosť. Vždy to tu bude okolo vás a bude vám to kvázi brániť. 3 päťky je čas, 5 je radikálna zmena a 5 je sloboda. Vždy vám to bude v úvodzovkách brániť, ale to ste len vy sama. To ste vždy len vy sama. Dokonca, ak je to príklad nejaký človek z minulosti, ten človek vám v tom nejak nebráni. Ten človek, príklad muž, odíde, príde, kedy chce, robí si s vami, kedy chce, robí si s vami, čo chce, nič vám nesľubuje, alebo vám sľubuje a nič neplní. Vždy si vyžaduje nejakú pozornosť, ale vám, keď príde na to, že si vy vyžadujete niečo, tak to už tu nie je, hej. Ešte k tomu je v nejakom trojuholníku, ešte k tomu je teda ženatý, alebo neviem, hej. Stále sa držíte niečoho, čo už je možno roky. Roky to tu už nie je, ten človek tu možno ani nie je už prítomný, ale vy sa stále držíte tej myšlienky, toho, že môžete raz byť spolu. Živíte tú minulosť, v úvodzovkách minulosť, nosíte si ju v prítomnosti, nosíte si ju stále pri sebe, to znamená, že vás sprevádza tá energia všade, kde idete a tým si sama v úvodzovkách blokujete príchod niekoho nového. Prečo to hovorím? Pretože je vek vodnára. Už nie sme vo veku rýb. Najbližších 2000 rokov sme vo veku vodnára. Hovorí sa len, že do 2044 nie. Najbližších 2000 rokov ďalších sme vo veku vodnára. A je to vek dvojplameňa, vek spriaznených duší. A žiadna spriaznené duše nežijú žiaden trojuholník. To sú len 2 duše. Oni nežijú nič, čo je v trojuholníku. Hej, v ľúbosnom trojuholníku. Dobre? Oni sú 2 duše, ktoré okolo seba tancujú. Je to spriaznenosť duší, nazývame to dvojplameň. Takže ak je tu niekto z minulosti, kto vás ničím nekrmí, alebo kto vás niečím krmí a nič nedodrží a tak ďalej. Trvá to už dlho. A vy sa toho kvázi neviete zbaviť. Vy mu vždycky podľahnete, alebo tu vôbec nie je a vy si to stále nejak v sebe utvrdzujete, že to musí byť on, že som s ním zažila neviem čo a tak ďalej. Je čas. Je čas prestať krmiť tú minulosť. Je čas, aby ste žila v prítomnom okamihu a aby ste si neblokovala cestu tým, že budete znova krmiť niečo, čo len rastie na vašej túžbe. Vy si krmíte vašu vlastnú túžbu. Sama si stojíte v ceste tým pádom. Sama si pred seba stavate veľkú horu. A nečudujte sa, že potom tá budúcnosť nevyzerá tak, ako by ste chcela. Nie je v tých pomedziach toho, čo by ste pre seba chcela. Že sú všetci rovnakí. Prečo sú všetci rovnakí? Pretože si stále nesiete tú energiu toho sklamania z minulosti. Vy to máte okolo seba, vo vašej aure a to si potom priťahujete. To je všetko. Každý vzťah je na princípe magnetizmu, všetko je energia. Je to dokázané kvantovou fyzikou, aj fyzikou ako takou, základnou fyzikou newtonovskou. Takže všetko je energia, všetko. To znamená, že to, že niečo neviete pustiť z hlavy, príklad nejakého muža alebo nejakú ženu, je naozaj len vaša
dopovacia stanica. Vy, kto to nafúkuje, udržiava pri živote. Nikto iný. Tam koľkokrát ani tá druhá strana vôbec nie je, nefiguruje, nepíše, nevolá nič, ale vy ste stále v tom, hej? Vy si to stále proste idete, vy to žijete a ešte to narastá to na energii, to znamená, že to narastá na vašej túžbe, ale teraz sa to tu už sa to nenosí, už je čas byť so svojou spriaznenou dušou. Ak je to nejaká situácia, čo sa týka nejakej vašej traumy, skúsenosti z minulosti, niečo, čo neviete pustiť, niečo, čo si myslíte, že vás stále nejakým spôsobom máta, že je tu, že ste tým stále obklopená, znova prestať to analyzovať, prestať sa k tomu vracať. Keď sa k tomu náhodou vrátite v mysli, okamžite sa zastavte a myslíte na niečo iné. Ja však odporúčam môj kurz sebalásky, ak máte nejakú traumu z detstva alebo nejakú životnú skúsenosť 11, keď som to povedala, ak máte nejakú životnú skúsenosť, ja odporúčam môj kurz sebalásky. Prečo odporúčam môj kurz sebalásky? Vám teraz v rýchlosti vysvetlím, lebo tam 2 levely sú o vašom vnútornom dieťati. Vnútorné dieťa je aj vek, kedy ste bola tínedžerka a aj vek potom, hej, do nejakých 20-21 rokov. Ešte stále je to energia vnútorného dieťaťa. Vy sa len formujete, vy sa len hľadáte v živote. Čiže ešte aj to je vaše vnútorné dieťa stále, ktoré vo veľkom figuruje. Niekto to vnútorné dieťa žije aj v 40-tke. Dobre? 2 levely, má to 5 levelov, 2 levely sú na to, ale my nezachádzame do minulosti, že ju otvárame, krmíme, že sa tým dusíme, ako na terapii. Vôbec. My to práve, že otáčame, my si z toho vyťahneme práve, že to najlepšie a my to otočíme a zanecháme. Hej? Potom 3. lekcia je, keď vstúpite do vášho vyššieho ja. Keď vstúpite do vášho vyššieho ja, odtiaľ už cesta nejde späť. Ja vám poviem, ako do toho vstúpite. Toto je veľký unikát. Napísala mi to jedna klientka. Naozaj je toto veľký unikát a tento môj kurz sebalásky, pretože je to od anielov v prvom rade. A vy sa iba niekoľkokrát denne opýtujete sami seba niečo, čo z vás vyťahne to vaše vyššie ja a po niekoľkých dňoch, čo to budete robiť non-stop, ho vyťahnete natoľko to vaše vyššie ja, že to budete žiť. A už sa nevrátite do tej svojej nejakej starej verzii, starej v zmysle toho, že tu nejde žiadna chronológia, nejde tu o žiadnu chronológiu, ale ide tu o tú výzvu, že chcem pre seba viac, že 13, číslo smrti, číslo transformácie, že chcem pre seba viac, že to, po čom túžim, si zaslúžim, hej, že môžem mať viac a všetko ide odo mňa. Ja keď budem žiť svoje vyššie ja si všetko pritiahnem, automaticky si to zhmotním do svojho života. Je veľmi dôležité výjsť z tých starých vzorcov správania, prístupu, ktorý volím, hej, z toho, čo ma formovalo a čo som nebola vlastne ja. To, čo ma formovalo, bolo okolie, rodičia a ostatní. To sa na mňa všetko nalepilo. Málo kto žije autentickosť samého seba. Tam nastupuje vaše vyššie ja a naozaj to mení všetko, vzťahy, všetko a všetko sú vzťahy, hej, či už profesionálny život, či už partnerský a tak ďalej. Čiže vrátim sa k tomu, že kurz sebalásky je to veľmi dôležité, ako chcete fungovať, keď určité traumy a určité životné skúsenosti si nosíte stále energeticky pri sebe, všade, kde idete, si to nosíte. Príklad. Napríklad v nejakej práci sa vám nedarilo, boli tam nejaké zlé konflikty, hej? Boli tam nejaké zlé konflikty, boli tam nejaké konflikty, spory, boli tam určití ľudia, ktorí
s ktorými ste nerezonovali, nemalo to tú úroveň, ktorú by ste chcela a tak ďalej. Tam ste si to ale nevyriešila. S tým istým módom idete do novej práce a tam sa to opakuje. Že? Najskôr zo začiatku je dobré, alebo to ide hneď v takých istých energiách. Vy, keď si to nevyriešite, keď to neeliminujete, keď to budete v sebe živiť, keď to proste neodložíte, keď to nezahodíte v zmysle, že to nebudete krmiť, že si to že sa na to pozriete z inej perspektívy a tak ďalej, tak si to prenesiete, všetko si prenášate, všetko si akumulujete a teda to živíte. Hej. Takže je veľmi dôležité, aby ste nastúpila na túto cestu poznania, že neexistuje minulosť, pokiaľ ja jej nedám život. Minulosť v úvodzovkách je tu len preto, aby som si prešla životnými skúsenosťami, ktoré ma poučia, ktoré zo mňa vyťahnú moje vyššie ja. A ja tak idem vyššie do novej úrovne vedomia a teda môžem žiť novú úroveň vzťahov. To je všetko. Minulosť ináč, aj minulý život vám k niečomu slúži. Oni vám ho prezradia, ak ho potrebujete vedieť. Ak ho nepotrebujete vedieť, tak vás s tým vôbec, tak práve, že vám neodporúčajú ísť, vrácať sa do minulých životov. Ale ak vám to poslúži, tak vám ho veľmi rada v osobnom výklade poviem a viete, že som ho už povedala, hej. Určitým ľuďom proste mi hneď prišiel ten minulý život. Ale inak nezachádzať tam. Fakt. Je treba si nájsť, ako sa hovorí, že nájdi si hobby, prestať na to myslieť. Je treba si nájsť, ja vám to takto poviem, že je to dobré, čo môžete spraviť pre seba, aby ste sa od toho v prvom rade nejak oprostila a aby ste to nejakým spôsobom eliminovala a vytvárala si pre seba ten prítomný okamih, ktorý potom, taký ten radostný prítomný okamih, ktorý potom zhmotní všetko pozitívne, všetko dobré, tak je dôležité, aby ste išla cestou, ktorá vás baví. Robila všetko, čo vás v tom momente baví. Hej, to neznamená, že teraz musíte žiť každý deň tak, ako by bol posledný. Hej, to vôbec. To neznamená, že teraz musíte hneď skočiť, tandem. Alebo ísť, si zajazdiť na bíkovi, alebo nie, teraz nemusíte následovať úplne neviem akú vášeň. Ale to, čo vám robí dobre. Príklad, hej, dneska je nedeľa, a dneska je to také pochmúrne, tmavé, proste zatiahnuté, zima je už, hej. Hovorím si, čo ja budem dneska robiť, ako si spríjemním ten deň, ako si ho tak nejak proste, ozvláštním a aj keď nesvieti slnko, ako by som si to slnko pritiahla do tohto dňa. A ako som na to myslela, tak proste prišli okolnosti, hej, kedy som sa stretla so sestrou, pokecali sme a tak ďalej. Ale to som vedela, že príde. Ale potom si hovorím, že zacvičím si, normálne to cítim, že sa potrebujem hlavne natiahnuť, tak som si na YouTube pozrela, ako som si to pozrela, tak som si našla, že metabolický stretching, metabolic stretching po anglicky, tak som si to pozrela, to som si zacvičila a to normálne bola úplne to bolo iné, žiadna extrémna makačka, ale krásne som sa zapotila s tým, že som cítila, že pálim tuky, hej, doslova. A pritom to nebolo, len som bola v prítomnom okamihu, ináč je zaujímavé, že toto je presne na prítomný okamih, že ja som preciťovala všetko v tom prítomnom okamihu. Nerobila som nič také, že mechanické, hej, hore dole ščinkou, že som aj nevedela, že cvičím, hej.
iba som cítila svaly. Nie, ja som to všetko precíťovala, radšej som šla pomalšie a precíťovala. No o tom to je to cvičenie, s tým, že ste v prítomnom okamihu a to stačí 10 minút. Normálne stačí 10 minút a uvidíte také zmeny, že wow, hej. Veľa ľudí sa na to dalo. Ja som o tom doteraz nevedela, vravím, ono ma to... vidíte okolnosti proste, keď sa na to zameráte, tak okolnosti prídu, zrazu vám príde video, zrazu vás napadne, že si pozriem stretching, potrebovala by som stretching a tak ďalej. Takže to je len príklad, hej. A spravím toto video, otvorila som sa, spovedala som si, že si spravím meditáciu. To je moje individuálne, hej, to, čo mňa baví, alebo to, čo mne ozvláštni deň. Niekedy je to len to, že potrebujem byť sama, potrebujem si pomeditovať, alebo potrebujem neviem čo, hej, sa ísť poprechádzať vonku po čerstom vzduchu. Niekedy je to len to, ale treba to robiť často. Alebo keď ste v práci, spríjemniť si tú prácu. Toto je dôležitý kľúč k tomu. Spríjemni si ten čas popri práci, medzi prácou. Už to nechám na vás. Ale máte to nasledovať túto radosť, toto pozitívne. Potom si do svojho života pritiahnete viac pozitívneho. A prestanete, ako keby zatvoríte dvere za tou minulosťou, pretože budete žiť v prítomnom okamihu. A ten prítomný okamih je kľúčový, vytvára vašu budúcnosť v úvodzovkách, lebo nič také ako budúcnosť neexistuje znova. Všetko je tu a teraz, ale rozumieme sa, hej. Ono to pritiahne situácie. Ja to tu nejdem rozvíjať v tom zmysle, že všetko existuje už teraz. Každá pravdepodobnosť naozaj. Všetko existuje tu a teraz. Proste je to tak. Dobre? Všimnite si, ako prechádza čas zo sekundy na sekundu. Ako prešiel. Ani sme si to nevšimli. Nijak sme to nepocítili. Hej? Sekunda na sekundu. Ďalšia sekunda. Že? Ako je načasovači 22.05, 06, 07. Nič sme nepocítili. Žiadne zemetrasenie. Že? Nijak to necítime. Nijak to nevidíme. A ono to stále prebieha. A stále je to tu a teraz. Tu a teraz, nič iné. Prečítajte si nejakú takúto knihu, naozaj vám to pomôže. Ja si fakt zájdem do knižnice a znova si to nejak pripomeniem, lebo to bolo dávno, čo som si až jednu knihu na to čítala, ale teraz mi to pripomenuli anjeli. A máte vedieť, že ste to len vy. Vy nemáte sa stavať do pozície obete, pretože ste to len vy. Kto sa tým krmí, komu to robí dobre. Potom sa ale nešťažujte, že vám to robí dobre si pozerať výklady na minulosť, na niekoho, kto sa vracia a pritom ten človek tu nie je už, hej. Alebo že sa zmení, alebo neviem čo. Áno, sú výnimky, ale verte mi, že málo kto, lebo je vek dvojplameňa a vek spriaznených duší. Dobre, takže ja viem, že ja už vidím, ja keď sa pozriem na energie, ja viem presne, že tam to nie je v tom trojuholníku. No ja len toľko, že nekrmiť minulosť, nezachádzať tam zbytočne, či už je to trauma, či už je to skúsenosť, či čokoľvek je to spojené, s čímkoľvek je to spojené. Sústrediť sa len na to, tu a teraz, v radosti, to znamená a.k.a. v radostnom očakávaní toho najlepšieho. To je všetko. A každá moja túžba, dokonca aj taká, ako som si ja nevedela pre seba predstaviť, to najlepšie vám príde do života. To je všetko, čo máte robiť. Tu byť šťastná, prítomná, nečakať. Ako náhle čakáte, tak sa načakáte. Ako náhle čakáte, nikdy kto k vám nepríde, pretože tá energia čakania vám, keby ste to videli energeticky, to oddialuje, ale že úplne to oddialuje vaše prianie. Pretože čakáte, nemáte to ešte, stále to nemáte, tu a teraz to stále nemáte. A vy to opakujete, točíte sa v kruhu. Kruhy sú čas vo vesmíre, nemajú ani začiatok, ani koniec, že?
Naozaj dôležité, aby ste bola tu, teraz prítomná, radovala sa zo života, užívala si cestu ku svojmu cieľu. Ten cieľ sa sám dostaví a ja vám poviem tak, že sa dostaví v takej miere, ako si ani neviete predstaviť. Budete vedieť, že sú v tom ruky Boha. Ako náhle žijete v minulosti, a koľkokrát v osobnom výklade vidím, vy sa nachádzate v minulosti, ja to vidím v tých kartách, že ste v minulosti. To znamená, že ešte stále ste obklopená energiou niečoho, čo sa vám stalo. Väčšinou sú to vzťahy. A potom sa netreba čudovať, že tá budúcnosť nie je taká, ako by ste chcela. Toto sú všetko odkazy od archanielov v každom jednom mojom výklade, ktoré pomôžu nielen vám, ale aj ľuďom, s ktorými sa o to podelíte a tak ďalej. Oni to vedia. A sú to priamo odkazy od nich. Takže vždy si v každom výklade niečo nájdete. A kto to máte vedieť, sa to dozviete, či o rok, či teraz. Dobre? Tu je zase časová os v zmysle, je to línia, jedna línia, ktorú tvoria naše myšlienky, ktoré sa kumulujú a vytvárajú takú špirálu. Oni mi to ukázali, je to jedna línia, lineárny čas sa aj hovorí. To sú tie kruhy tvoria naše myšlienky a to je ako keď prebieha čas, ako som vám teraz povedal, zo sekundy na sekundu, z milisekundy na milisekundu, ako prebieha čas, tak takisto sa napájajú kolektívne naše myšlienky a pohyňajú. Oni vytvárajú dynamiku a teda vytvárajú v úvodzovkách čas. Hej? My ho vnímame ako minulosť, prítomnosť, budúcnosť, my to takto vnímame, ale to je len tuto v našom vneme, v našej mysli, v našich myšlienkach, lebo to sú práve tie myšlienky, ktoré tým poháňajú. Hej? Preto ich máme 80 000 denne, 60 000 denne, lebo je to fakt dar od Boha a musí to tu tak byť. Musí to tu tak byť. S tým, že vy nemusíte žiť v tejto línii času a stavať sa takto do nejakého, stavať si pred seba horu. Doslova horu, hej. Dáme si tieto karty. Tu je karta hory. To sú Lenormand karty. Takže mám vám povedať, že toto je, ja som vám už niekoľkokrát povedala, ako sa odpútať od minulosti, ako odkaz od archanielov. Prišlo vám to v niekoľkých výkladoch počas toho, ako robím výklady. Nie v každom, ale už som vám niekoľkokrát navrhla nejaké proste situácie alebo techniky, ktoré by vám pomohli. Toto je ďalšia pomocná ruka, nápomocná, lebo si pomôžete sami. Oni vám môžu len napomôcť a ísť vám na pol cesty, ale musia vás nechať vo vašej sile. To si vaša duša žiada, každého duša. Vy ste tu prišli zakúšať, vy ste tu prišli niečo prežívať, vy ste tu prišli, aby ste sa dostali do vyššieho vedomia cez nejaké skúsenosti a nie zabrnúť na jednom mieste a nie visieť ako energia viselca v tarote. Hej. Dobre, už viem, čo mám dať. Tieto karty lásky. To sú karty práve lásky, volajú sa tak. Karty práve lásky. Karty práve lásky. Hej. A sú fakt dobré. Fakt to, čo je tam v nich popísané, ako sú zostavené. Ja som hovorila, že toto sú karty podobné by som ja zostavila. To sú tak so mnou rezonujú. Aj tie popisy sú úžasné, aj keď sú tam veci, ktoré by som zmenila, ale je ich málo. Fakt, že väčšina je... Toto sa niekto napojil. Jednoznačne, keď tieto karty robil, ona sa volá Belinda Grace. Ona sa určite napojila, táto žena. Ale jej filter, ona, so svojimi skúsenosťami a so svojou minulosťou, ona tam dala také proste veci, niečo tam nerezonuje s tým, ako to naozaj je. Hej? Je božské ženstvo. Wow. Tu je aj pokrivené ženstvo, pokrivené mužstvo, božské mužstvo a božské ženstvo. Takže, ale rovno nám vyšlo božské ženstvo. Nachádzame sa v 2. tisícročí v dvojke, čo je žena.
Už to nie je jednotka, už to nie je muž, už je to žena. Už mi trpne noha. Už je to žena. A dokonca bohyňa, božské ženstvo. Veľmi krásne. Takže konečne muži vstupujú do božského ženstva. Každý v sebe máme mužskú a ženskú energiu. Doteraz to bol muž, ktorý bol príliš mužskej energii, ego. Bolo toto prvé tisícročie jednotka. Teraz muži majú prichádzajú na nejakú harmóniu, na rovnováhu, nie nejakú, ale rovnováhu mužskú a ženskú v sebe. Takže, hej, a vtedy príde čas, kedy si budú ctiť ženy, a teda príde, už je tu ten čas, niekto to už žije, mnohí to už žijú, ale stále málo kto, v porovnaní s tým, čo nás čaká. Budú si tu viac vážiť ženy, ale to tie ženy musia vstúpiť do svojej božskej energie doslova. Takže božské ženstvo 18. Božské ženstvo je základným prejavom hojnosti. Po niekoľko tisíckach rokov nadvlády pokriveného mužstva, patriarchát, že? Sa k nám opäť vracia božské ženstvo, prejavujúce sa starostlivosťou, trpezlivosťou, prijímaním, celé ženské telo je prijímacie, dôverou, liečením, ale taktiež tendenciou nechať sa unášať prúdom, žiť v súlade s prírodnými cyklami, deliť sa a zdieľať s ostatnými, spolupracovať, byť prepojená s prírodou a robiť veci udržateľne, ekologicky. Naozaj nastupuje táto éra, viac si vážime zvieratá, ako kedysi to bol len dobytok, kedysi proste, hej, zvieratá slúžili len na jednu vec a dnes si robíme, dnes veveričku uchýlime a proste si z nej spravíme domáce zvieratko, hej, dáme jej lásku a tá veverička je úplne proste v 7. nebi. Ale viete, čo chcem povedať? Hej, viacerí ľudia, už tu nastáva fakt iná doba. To je len taký príklad. Proste pes, mačka, to je pre niektorých ľudí ich dieťa. Hej? Naozaj je členom rodiny. My, keď sme mali psíka, alebo proste sú to členovia rodiny. A málo kedy sa to tak bralo v minulosti. Samozrejme, že boli ľudia, hej, už takto otvorení. V dávnych dobách nie. Hej, poslúžili vždy tie zvieratá, to je všetko. Jedine v Egypte, čo je zaznamenané, mačky mali určitú moc, mali určitú energiu božstva, oni si to uvedomovali, lebo mačky videli aj to, čo, hej, len tak voľným okom my nevidíme a takisto slúžili, hej. Takže, ale považovali sa za, ako sa krávy v Indii sa považujú za posvätné a tak ďalej, takže teraz je to iné, teraz si reálne tie zvieratka všímame si, že sú inteligentné ryby, že sú inteligentné chobotnice, aké sú inteligentné. Proste všetko to skúmame, analyzujeme a porovnávame sa s tým, kdežto predtým na to priestor nebol. Takže toľko tá ekologickosť, že udržateľnosť, to všetko tu je už tá spolupráca. Prečo je to vek dvojplameňa alebo životného partnera alebo duchovných partnerov? Pretože je čas spolupracovať, neviesť so sebou tiché vojny, ale je čas spolupráce. Žiaden matriarchát, žiaden patriarchát, žiadna hierarchia, hej, žiadne role, zastaralé role, všetko spolu, v zmysle, že spolu niečo budujeme 50 na 50 v princípe, ak teda to tak chcete, ale dohodnúť sa na tom, kto čo robí a nech tu nie je nejaká presila toho, že niekto robí oveľa viac. Tu je rovnováha, tu je spolupráca a tu je aj
vytvoríte každý nový svet. So svojou spriaznenou dušou máte určité poslanie a vy vytvoríte niečo humanitárne. Môžete byť filantropovia, môžete byť, ja neviem, robiť nejaké proste záchranné akcie, alebo to môže byť celkovo len vy, ako sa pozeráte na svet, ako vychovávate deti, aj to môžete ukázať svetu. Dneska je aj tá doba internetu a tie sociálne médiá, to tak je všetko naplánované, všetko ide tak, ako má, pretože sa tými sociálnymi médiami môžu tie páry ukázať, môžu ukázať, že láska existuje a tak ďalej, aj keď teraz vidíme skôr opak. Ono to tak býva, hej, predtým, ak sa to zmení, tak to niekedy býva horšie, ako to býva lepšie, ale verte mi, že sme na tom oveľa lepšie. Energeticky celá planeta, aj keď tá príroda tak nevyzerá, ale tá príroda sa stále obnovuje. Treba sa dať trošku do úzadia, dištancovať, ale všetko bude v pohode. My sa prispôsobíme aj počasiu, aj všetkému. Takže toľko. Nesmierne dôležitým prvkom ženského sveta a ženského prístupu k životu je intuícia a hlavne vôľa ju viac využívať a dôverovať jej. V našej spoločnosti však nebýva príliš cenená a boli sme vychovávaní k tomu, aby sme ju ignorovali alebo aby sme jej nedôverovali, lebo však to bolo delulu, hej. Ja neviem, kto myslel trošku inak, vymýkal sa nejakej norme, tak to musel byť blázon. To bol niekto, kto bral drogy, alebo bol na hubičkách, alebo to je hippík, hej, a tak ďalej proste, ale áno, niektorí ľudia boli delulu, ale niektorí, mnoho z nich vedelo, úplne sa vymýkalo realite, pretože žilo niečo nadprirodzené naozaj, hej. Pre ženský princíp je typická trpezlivosť a starostlivosť. Trpezlivosť, vám teraz poviem, že nie je to isté, ako keď čakáte. Trpezlivosť je hra s časom. To je opak straty času. Dobre? Božské ženstvo nestráca čas, to je cisárovna. To je opak. Trpezlivosť si nepletiem s tým, že to je opak, to je hra s časom. Strata času je opak trpezlivosti. Musím vedieť, hej, sama dobre viete, že tu už strácam čas. To už nemá nič s trpezlivosťou spojené. Trpezlivá je veľkňažka. Ale veľkňažka drží knihu života. Ona v žiadnom prípade nečaká na niečo alebo niekoho, že sa same zmení a hej, keď okolnosti tomu vôbec nenasvedčujú. Takže a tuto je to napísané, že počkať, pre ženský princíp je typická trpezlivosť a starostlivosť a neprijavuje sa len tým, že niečomu venujete všetok svoj čas a sami sa vyčerpáte. Hej. Spočíva predovšetkým v dôvere v to, že vesmír bude riadiť vaše kroky, pokiaľ mu to dovolíte. To je to, čo hovorím. Keď budete v prítomnom okamžiku, vesmíru dovolíte riadiť vaše kroky a vtedy pôjdete tou najkrajšou a najlepšou cestou. To proste inak nejde. Vy si pritiahnete len tie energie, ktoré budete žiť. Nepritiahnete si nič iné. Božské ženstvo je život a to je Boh, to je božstvo, to je ten strom života, to sú tie kruhy. 64 kruhov to je, čo tvorí strom života, tú mandalu, hlavnú mandalu. To je pre mňa zdroj, to je pre mňa Boh naozaj, pretože to je presne ono. To je presne ono, čo ja cítim, vidím, hej. A to som si ja nikdy žiadne hubičky nezobrala. To proste, hej, to je tak. Ja tak vnímam energiu, ja trošku inak vidím svet. Ale nie som jediná, samozrejme. Ale to máme tak všetci, len sa tomu treba otvoriť, netreba sa toho bať. Niekomu pomôžu hubičky, hej. Božské ženstvo je životodárnou silou, z ktorej sa rodia všetky ostatné formy života. To je pravda. Boh určite nie je muž. Ale ani žena.
ale my vidíme Boha ako nejakého starého deduška, je to proste nejaká mužská postava, to všetko vzniklo, to si všetko vymysleli, dobre, muži. Vravím, v čase patriarchátu vymysleli si aj diabla, na tom je postavené celé náboženstvo, dobre, je to všetko postavené na mužskom princípe a na pokrivenom mužstve, nie na božskom mužstve. Ale nemá žiadnu podobu zdroj. Akú podobu mu chceme dať, ja stále budem hovoriť v mužskom rode, lebo však som tak naučená, ale chápeme sa, hej. Akú podobu tej energii chcete dať, takú ju aj bude mať. Takisto Ježiš naozaj existoval, ale ak mu chcete dať nejakú podobu, ktorú ste videli, alebo ktorú ste si proste nejak v sebe zakodovali, tak taká podoba sa vám zjaví. Hej, na druhej strane, alebo v sne, alebo čokoľvek, ale je to stále energia. Ale zdroj je energia, ktorá fakt všetko vytvorila. Hej, bohyňa. A naozaj, že žena dáva život všetkému, takže je úplne nelogické, úplne proti prírode, keď si myslíme, že muž je niečo viac. Žena dala život mužovi. Dobre, je to úplná blbosť, takže, ale obidvaja, už tá spolupráca vajíčko, spermia, už tá spolupráca vám hovorí, že máme spolupracovať, už tá príroda nám hovorí, že máme spolupracovať a nie sa stávať hierarchicky niekto na vyššie miesto a v mnohých kultúrach stále žena je na nižšej pozícii, dokonca ešte aj za nejakým zvieraťom je žena, v určitých kultúrach, takže absolútna blbosť. Takže spolu rovnocenne na energeticky do tej jednej línie, čo je rovnováha, úplná rovnováha, nikto hore, nikto dole. Božské ženstvo je životodárnou silou, z ktorej sa rodia všetky ostatné formy života. V každej situácii vždy smeruje k dosiahnutiu výsledku, ktorý prinesie prospech všetkým. Do ženskej sféry spadá všetko, čo nejak súvisí s tvorivosťou, zmyselnosťou a starostlivosťou. Buďte si týchto darov vedomá, naplno ich užívajte a oslavujte tak božské ženstvo. Dajte si záväzok, toto by mal v sebe uplatniť aj muž, aby sa vrátil do rovnováhy. Sú muži, ktorí príliš operujú zo ženskej energie, tam by som trošku potlačila tú ženskú energiu a prešla do mužskej energie, do takej väčšej zodpovednosti vo vzťahu a tak ďalej. Do ženskej sféry spadá všetko, čo nejak súvisí s tvorivosťou, zmyselnosťou, ale to je veľmi individuálne, Oslavujte božské ženstvo v sebe. Dajte si záväzok, že od dneška už budete vždycky naslúchať a veriť svojej intuícii a chovať sa podľa toho, čo vám hovorí. Touto kartou sa vám dnes ozvalo vaše srdce a vaša intuícia, ktorá sa vás naléhavo snaží presvedčiť, aby ste čím ďalej viac dôverovala svojej ženskej energii, nebala sa byť ženou. Dobre, to neznamená, že sa máte obliekať vulgárne alebo pôsobiť nejak, alebo to príliš sa chopiť nejakej sexuálnej energie, alebo nie. Žena je tvorivá, žena dosahuje, žena má ciele, žena môže byť kýmkoľvek chce v najkrajšej podobe, v jemnosti, v elegancii, to, čo naozaj ženu robí ženou, bohyňou. Vy viete, čo to je. Čo to je pre vás. Vypíšte sa z toho. No. Takže na to slúži aj môj kurz sebalásky potom. Takže božské ženstvo. Jediná karta, 45 kariet. Sa mi zdá, že je to až. A božské ženstvo rovno. Mesiac, tu je mesiac. Energia ženy. Mesiac je energia smrti. Mesiac je energia transformácie. Toto všetko sa dialo preto, aby sa žena, tieto všetky tisícročia toho všetkého, tej opresii voči ženám, naozaj bolo len preto, aby ženy vstúpili do svojej sily, aby sa poučili, naučili, aby mohli byť
aby mohli byť kráľovné svojho života a tým pádom mohli spolupracovať. 4 načasovači boli, keď som to povedala, kráľovné svojho života, ale nebolo im to predtým umožnené. Dobre, všetko musí byť najskôr naopak, je to dualita. Nebolo nám to predtým umožnené. Mnohé sme boli v minulých životoch ženy, ale aj muži. Malo to tak byť. Zoberte obdobie čarodejníc, hej, to bolo niečo strašné proste. Už len to, že ste bola žena, už ste bola čarodejnica. Všetky tie traumy, hej, tie generácie za nami a to všetko, čo sme si prežili, násilie mužov na ženách a tak ďalej, hej, ja tu teraz nejdem hovoriť ako nejaká feministka, ale treba to mať na mysli, že je dosť, už stačilo nenechať sa zvierať v takých energiách, kedy sa držíte niečoho alebo niekoho, čo vám už neslúži, čo vám nijak neslúži niekoľko rokov, niekoľko životov, tak, lebo niekoľko životov sa viete točiť v tom istom kruhu. Hej, je čas vystúpiť z toho kruhu a čas žiť spoluprácu s mužom, spoluprácu v zmysle, že ste mu rovnocenná partnerka, že ste v rovnováhe, že mu nerobíte matku. Žiaden muž nepotrebuje matku v období dospelosti. Musíte ho nechať v jeho sile. A že mu nie ste dcérou, v zmysle, že on vás ťahá a vy sa necháte ťahať. Alebo naopak, hej, že muž, že žena ťahá muža a tak ďalej. Takže nič takéto, to nie sú energie, ktoré prinesú pravú lásku. Pravá láska je len jedna a vždy je to energia rovnováhy. Hej? Takže je dôležité, aby ste vedeli, že nekrmím minulosť, som to len ja, kto ju krmí, kto ju oživuje, nafúkuje vo svojich myšlienkach. Môžem sa od toho kedykoľvek odpútať. Ak mi to robí dobre, tá bolesť, to už je druhá vec. Hej? Ešte teda potom nie je čas, ešte sa tým krmte, ešte potrebujete asi niečo si zažiť také, aby ste prišla na to, že to nie je ono, to už je každého cesta, ale vravím, je teraz vek vodnára, je vek spriaznených duší a už potom túžite a tá túžba tu nie je len tak, hej, tá túžba sa chce narodiť. Dobre, ideme si dať takisto, čo sa týka nejaké vašej životnej skúsenosti, ideme si dať teraz čo? Tarot? Nie, Lenormand karty som si chcela dať. Takže pár kariet vyťahnem. Nejdem tu dneska vyťahovať, aj keď zase už skoro hodina bude, čo kecam, ale dneska jedinečne, ináč vždycky vyťahujem karty, však viete, všetky robím cigánskych výklad, starotových, z Lenormand, hej. Ale dneska len takto vyťahnem karty, pretože som vám mala povedať tento odkaz a toto je druhoradé, že čo sa ukáže v kartách. Môže to byť aj nejaká trauma, neriešte to prosím vás terapiou. Hej. Ak už máte nejakú chemickú nerovnováhu, lebo rôzne skúsenosti, rôzne traumy môžu vytvoriť chemickú nerovnováhu a už potom možno treba nejaké lieky, antidepresíva a tak ďalej. Mnohým ľuďom to pomohlo, samozrejme. Treba si nájsť dobrého doktora, hej. To je ale jedna vec, lebo naozaj to mentálne zdravie netreba, je veľmi dôležité, hej, takže treba to podceňovať, treba si to liečiť alebo aspoň udržiavať. Tam už naozaj, keď sa vytvorí chemická nerovnováha, tam už s tým moc neurobíte. Hej. Ale čo sa týka terapie, ak ste na tom, ak len potrebujete niečo zo seba dostať, nejakú životnú skúsenosť, nejakú traumu, ktorá vás stále ovplyvňuje, neriešte to terapiou, pretože tam to nafokujete, tam sa do toho vracate. Teraz existuje mnoho terapií, kde sa do toho nemusíte vracať. Neviem, ako sa volajú, ale vyskúšajte také, hej, ktoré vás nabudia skôr, ktoré vás udržajú v pozitívnom, kde to otočíte. Na to slúži môj kurz sebalásky, ale nekrmiť minulosť, uzavrieť si minulosť raz a navždy. To už ako to cítite, hej.
ono sa vám môže uľaviť, lebo sa vyrozprávate, vyplačete, ale hej, pozrite sa, hora, srdce, myši. Takto mi spadli tie karty. Dobre, potom si ukážeme toto nič, to som ďalej miešala, tuto nič, ale tieto všetky. Takže tu je tá hora hneď pri srdci. Myši sú strádanie, citové strádanie, finančné strádanie. Hora, prekážka, nepriateľ, sama sebe nepriateľom. Srdce. Niečím trpíte. Niečo ste zažila, myši. Zažila ste nejaký nedostatok, zažila ste nejaké trápenie. To sú všetko myši. Niekto vás opustil a tak ďalej proste. Hej, ale tu si sama bránite v tom, aby sa vaše srdce uzdravilo. Nie je čas sa stavať do pocitu obete. Ja viem, každému sa nám niečo stalo. Dobre, ja som nemala... Každý sme niečo zažili. Také tie extrémy som zase nezažila, ale zažila som všeličo a... takže nenadľahčujem to tu, hej. Ale práve, že naopak posielam vám takto silu. Táto jedna karta sa otočila a to je... To sú tieto palice, po česky rákoska, čím sa bylo žito. A palice sú energia ako keby ste šla na seba tvrdo. Hej? Tvrdý život, tvrdá natúra, ako keby ste sa sama za niečo bila do srdca, alebo sama si niečo a možno aj vyčítala, treba si odpustiť, alebo s niekým z minulosti nie ste na tom dobre, lebo to je tiež energia sporu, energia nedorozumení, energia toho, že to neviem pochopiť, prečo mi to ten človek urobil a tak ďalej, prečo sa mi to stalo, proste to sú také energie tejto palice. Neriešiť, neanalyzovať, alebo raz a navždy si to poriešiť, rozanalizovať si to raz a navždy a potom to nechať tak. A hej, potom byť v tom prítomnom okamihu a vedieť, že čo krmím, narastá. Možno si z toho vyťahnuť len nejakú životnú, možno si z toho vyťahnuť ponaučenie, to je všetko. Ono to naozaj všetko si nesie ponaučenie. Vy ako duša ste sa pod to podpísali. Vy ste to ako duša chcela preto aby ste narastla na vedomí, aby ste získala vyššie vedomie, aby ste si niečo odniesla z toho života, z tejto zeme, priniesla to tam hore, všetkých s tým oboznámila. Hej? Naozaj je to tak, že tu si naberáte nejaké vedomie a s tým potom prechádzate do vyšších sfér a aj na planéty, kde je vyššie vedomie a tak ďalej, vyššia forma. Tu si naozaj prichádzate len na ponaučenia s tým, že tu prežívate a zažívate lásku, ale aj ten opak, ten strach vo všetkom, so všetkými zmyslami. Tu je to na jednej strane tak krásne, ako nikde, na druhej strane tak tvrdé, ako nikde, tak surové. Hej? Tu je kosa. Kosa dieťa. Kosa dieťa, vaše vnútorné dieťa a kríž. Jednoznačne vidíte. Takže dieťa a kríž, nosíte si ako kríž z detstva. Niečo sa na vás nalepilo a to, čo sa na vás nalepilo, sa len sa v ľuďoch a okolnostiach odráža. Hej, čiže je čas si vyliečiť toto vnútorné dieťa, ale nie tak, ako to poznáme, ale tak, ako to ponúkam ja, nezabrdať moc do toho v kurze sebalásky. Kosa, takto sa to ukázalo. Kosa dieťa, tá kosa smeruje do tej postielky toho dieťaťa, alebo reálne je to sečný nástroj, hej? Takže niečo, čo vás súžuje stále, niečo, čím trpíte, niečo, čo... Ten kríž si so sebou nosíte. Hej? Ten kríž vás sprevádza. Ja si pamätám, že na základnej škole tam mala som takého spolužiaka, ktorý mi robil zle. Hej. Ja som vtedy nevedela, že som sa mu páčila, proste on mi robil stále zle a bol odporný, nechcela som chodiť kvôli nemu do školy, ale nemala som na výber, to bola celá základná škola s ním, hej.
9 rokov. A musela som tam ísť proste každý deň, hej, počas školského roka. A to ma dosť ovplyvnilo. Potom, lebo mne sa páčil. Mne sa páčil, ako vyzeral, mne sa páčil, ale on mi robil zlé. Proste, hej, lebo sa to tak asi nič nepoznal, čo ja viem. A lebo som sa mu tiež páčila, ale vtedy som to vôbec nechápala, nevedela, bola som z toho nešťastná a ja som si to preniesla, 3 päťky boli na časovači, ja som si to preniesla, ja som sa od toho neoslobodila a ďalej som si to prenášala do vzťahov, či som bola na strednej škole, či som bola potom ďalej, a potom som šla pracovať, až potom som šla na vysokú, ale ja som si to ďalej prenášala do vzťahov, až kým som to nestopla. Ale nie, že by som si hovorila, nie, že by som sa k tomu vracala, nie, že by som to nejak krmila, ale tá energia neodišla, pretože ja som si to vtedy nevyriešila a podvedome som si to nosila. Niekedy si to podvedome nosíte, niekedy to mi teraz prišlo, aby som vám to povedala, že niekedy je to podvedome, niekedy to pramení až z detstva. A ani o tom nemusíte vedieť, ten kríž si nosíte. Hej. Takže to citové strádanie, to, že od neho som nemala, čo som chcela, ale opak. Hej, som si potom prenášala do vzťahov, priťahovala som si presne ten typ mužov a tak ďalej. Že som sa necítila docenená, práve naopak, hej, že sa so mnou porovnávali dokonca, hej, podceňovali ma a tak ďalej, zrážali mi sebavedomie, ale teraz to je úplný opak, takže hej, proste som sa z toho dostala takto, že žijem v prítomnom okamihu, vôbec prešla som si vlastným kurzom sebalásky, ktorý vám ponúkam. Vtedy som ja také techniky nemala, vtedy som takú ja možnosť nemala, vtedy som si to vytvorila sama, ale nie presne tento mi prišiel od anielov, ale vtedy som mala pomoc od anielov a veľmi podobne som si to robila, aj keď niektoré techniky od nich sú úplne nové a vôbec som o tom nevedela predtým, ale nastúpila som do svojej sily a potom odtiaľ už nie je cesty späť, takže v žiadnom prípade to si ani nedovolím nikdy a žijem úplne v inom partnerstve teraz ako, hej, vôbec, že nič také sa nekonalo, dlho ma to ovplyvňovalo. Takže tu je niečo, alebo je to nejaká vaša životná skúsenosť, hej, je to niečo, nejaké utrpenie. Kosa a kríž. Kosa je energia Hadesa, energia smrtky, energia niečoho prísneho, vážneho. A tu je kríž, no ukazuje sa to tu. Pri srdci sa ukazuje hora. O tej hore som hovorila, vravím. A ešte tu máme 2 karty a to sú myši. Myši, omrvinky, strádanie. Hej, myši sú chudoba, neistota. A ešte tu máme tieto palice. No, vzťahy. Takže vravím, energia vás následuje. Minulosť neexistuje, pokiaľ ju nekrmíte, pokiaľ ju neživíte. A takto sa mení budúcnosť. Všetko v úvodzovkách. Čas naozaj neexistuje. Ešte si dáme tarot a budem končiť, lebo chcem vám povedať znamenia, aké vidím znamenia, alebo pre koho to je. Ale napájam sa na ja dneska sa napájam na viacerých, napájam sa na ľudí, ktorí majú takúto cestu za sebou, či je to vzťah, či je to skúsenosť, trauma. Ale vodné znamenie určite. Sme v období škorpióna, voda. 2 vody. 2 vody. Toto je pre mňa, 2 vody je pre mňa spriaznenosť 2 duší, aj keď to má byť 4 palíc. Áno, 4 palíc je 11, ale to už je ten váš, to už je to, čo spolu vybudujete. To sú tie vaše základy, na ktorých budete stavať svoj život. 11 je energia svadby, energia domu, teda 4 palíc, hej. Áno, to už je ten váš spoločný život, ale 2 vody, vieme, že je to energia rovnováhy, partnerstva, pravého partnerstva, hej. A je to energia spriaznených duší. Proste. Takže to ste 2. Lebo potom je 3 vody a vieme, že 3 vody je ľúbosný trojuholník. Vy ste v 2 vody, vy nie ste v 3 vody. To je to, čo som hovorila na začiatku.
dvojplameň. Obidvaja ste slobodní. Buď sa ten muž naozaj rozíde, rozvedie, uvedomí si, že patríte k sebe, alebo vôbec, to je ale málo kedy. Dobre? Ste vždycky dvaja slobodní. Dvojka vody, žiadna trojka vody. Šestka ohňa, víťazstvo. Šestka ohňa je s dvojkou vody. Šestka sa asociuje s láskou, s Venušou. Je to pri dvojke vody, pri spriaznenosti, pri duchovnom partnerovi. Toto je vaše spoločné partnerstvo dvoch duší so šestkou ohňa, s číslom lásky a s touto energiou víťazstva. Tak ako keby, lebo teraz mi povedali, že neporazí, už nás nič neporazí, alebo niečo také mi povedali teraz, že nič nás neporazí, všetko zdoláme, už môžeme byť spolu, hej? Už je naozaj čas proste. 26 môže byť nejak signifikantné pre vás. Škorpión, rak, ryby a ohnivé znamenie. Môžete mať vodné znamenie v čarte, nemáte len mesačné, máte aj slnko, aj ascendent. Máte 3 znamenia minimálne vo svojom čarte. Chcem to povedala samé jednotky na časovači. 3 znamenia máte, takže sa neopínajte len na mesačné znamenie. Nič také ako len mesačné znamenie neexistuje. Dokonca v čínskom horoskope, čínsky horoskop je oveľa presnejší. Celý váš dátum narodenia zahrania deň, mesiac, rok. To je oveľa presnejšie, ale v poriadku. Takže oheň, voda. Ja to stále hovorím, že oheň, voda sú naozaj duchovní partneri. To ide k sebe. Oheň s vodou idú. Navzájom proste to sú tie polarity, to je ten opak. Vy ste duchovní partneri vzídu z opaku. Znamení alebo proste toho, ako pristupujete k životu. To neznamená, že bude úplne opačný ako vy, alebo bude chcieť úplne iné veci ako vy, mať iné presvedčenia, mať iné názory. Nie. Len on vám dá oheň, keď ho budete potrebovať, a vy jemu zase vodu v zmysle polarity, lebo vždy je to, proste funguje to na magnetizme, plus, minus, vždy je to polarita, vždy je to, hej, iný element vás môže poháňať, ale môžete mať rovnaké názory a tak ďalej, hej. Nehovorím teraz o tom, lebo naozaj by ste mali mať plány, rovnaké názory, presvedčenia. To je veľmi dôležité, už len preto, že idete vytvoriť spolu nejaký svet, nový svet. Každý to budete vytvárať s tým vašim duchovným partnerom, a nielen to, ale aj vaše deti, generácie, a tam treba mať spoločných veľa vecí. Pozrite sa, trojka vody. Takže tu je ten ľúbostný trojuholník, cisárovna. Ja som hovorila, že božské ženstvo je cisárovna, a cisárovna to nežije. Hej? Ona sama je trojka, ona to nežije, ona to nepotrebuje, ona není viac ako cisárovna, dobre? Takže dvojka vody, šestka ohňa. Tam je víťazstvo s dvojkou vody. Trojka vody je niečo, čo môže odpadnúť. Hej? Naozaj môže byť, že ideme z vrchu. Sedmička vody. To je spolu desina. Nie, počkať. Trojka, dvojka je päťka. Sedmička, dvanástka, vyselec. No, ideme na to. Vyselec. To je to, čo som vravila, že zostanete visieť. Keď budete krmiť trojku vody, ľúbostný trojuholník, nejakým spôsobom čakať, to už je čakanie, to už je niečo, čo cisárovna nežije. Tak z toho bude 12. 12 je vyselec.
Je čas sa pozrieť na veci inak, preto vám prišlo dneska tento odkaz. Tu môžete byť viacerí, na koho som sa teraz napojila, tu môžete byť v trojuholníku, ale máte vedieť, že šestka ohňa je len pri dvojke vody. Túto kartu som vyťahla ako vyťahujem iba 2 z dola, to viete, keď viete, že 2 karty zo spodu, 10 kariet z vrchu a potom 13. karta sú moje výklady, ale vždycky ja tak vyťahnem viac. A toto sú len moje nápomocné karty, hej. Takže tu máme tú trojku vody a za tým bola cisárovna. Plus 7 vody. Tá cisárovna sa na veci pozerá úplne inak, ako sa pozeráte teraz. Toto je to božské ženstvo, čo nám vyšlo. Hej. To božské ženstvo, máte do toho vstúpiť a keď vstúpite do vášho vyššieho ja, teda do toho svojho božského ženstva, keď zo seba vyťahnete cisárovnu, tak si uvedomíte, že toto nie je cesta. 7 vody je, že sa máte otvoriť novým možnostiam. Pozrite sa, 7 pohárov. 7 pohárov. 7 ďalších možností v princípe. To je energia toho, že sa máte otvoriť novým možnostiam. Hej. Sama voda, a to už idem z vrchu, 4 vody, tam, kde nie ste spokojná, tam, kde sa trápite, tam, kde je len váš jeden pohár, hej, a pri vás žiaden iný pohár, tam nezotrvávajte, tam si nič nestávajte, 4, keď si niečo stávam, tam si nestávajte nič, tam si nebudujte nič. Neodkladajte nič. Tuto je niečo s časom, kedy nemáte odkladať. Nemáte nič. Hej? Časovo naťahovať. Takže tu už spolu máme 16 a 16 je životná skúsenosť. 16 je energia veže. Hej? 16 je to, že vás to niečomu učí, že je to životná skúsenosť. Tu už máme spolu 16. ESO vody, keby nám to nestačilo. Takže 17. to je karta hviezdy. A energia hviezdy, správnej cesty, ESO vody. Wow, sama voda. Takže jednoznačne hovorím k vodnému znameniu, alebo vodu máte niekde v čarte. A oheň tu je. ESO vody 2, 4, 5. 5 vody, je toto možné? Sama voda? Akože ja normálne ťahám z hora, hej? Sama voda, to som už dlho nemala. To sú emócie, srdce, láska, voda. Voda je proste, z vody sme všetci, hej? Voda je naozaj základ všetkého, je to láska. Vo vode sa všetko odráža. Voda je zrkadlo. Hej? Voda je aj energia toho životnej skúsenosti, lebo je to zrkadlo, je to energia seba poznania, seba reflexie. 2, 4, 5, 6. 5 vody a sila. Ešte stále to hovorím. 11. Túto silu potrebujete na to, aby si pritiahla svojho duchovného partnera, aby to bolo 11, aby sa to zrkadlilo. Hej, to je ten, viete, čo tým myslím 11. Mnohí to poznáte, mnohí o tom neviete, ale 11 je ten váš duchovný partner, vždy sa bude zrkadliť ako 11. Hovorí sa o tom, že je to váš dvojplameň. Naozaj, ale to je energia sily, takže najprv byť v tejto vnútornej sile, pozrite sa na nej, ona je na tigrovi. Tiger kedykoľvek porazí leva. V kartách tarotu sa zobrazuje lev ako ego a tiger ako sila. Hej. Tiger v prírode kedykoľvek porazí leva. Dobre? Tiger je silnejší v tomto zmysle. Neviem, či nie je aj väčší, ale ako zviera, hej. Ja som ináč v čínskom horoskope tiger. Môžete byť v čínskom horoskope tiger, môžete byť kôň. A tuto sú zvieratka mnohé. Môžete byť čo? Je tu zajac. Zajac mi ide na mysel.
Mačka. Môžete byť nejaká mačka iná. No. Kôň. Môžete mať blízko k delfínom, žralokom. Sedmička ohňa. Šestka a sedmička ohňa spolu vedľa seba. Hej? Šestka a sedmička ohňa. Znova tu máme len vodu a oheň. Ariel, Archaniel a Archaniel Gabriel sú tu. Tá sedmička ohňa je pod sedmičkou vody. To je zaujímavé, že? Sedmička je uvedomenie, pochopenie, sedmička sú myšlienky, intelekt. Takže voda s ohňom. Kráľovna mečov. Tu je ešte energia toho, že predtým, ako vám vstúpi táto nová láska do života, toto eso vody, tak je tu treba spraviť nejaké čistky s minulosťou, rozlúčiť sa s minulosťou, čokoľvek je to pre vás. Kráľovná vody pod esom vody, hej, iba tak, doslova sa tak, to eso vody je nad kráľovnou vody, čo nám teraz spadla, ako som povedala, a tu je, vidíte, z kráľovnej mečov do kráľovnej vody, to je ako keby, to je ako úplný opak, môžete byť aj vzdušné znamenie, ale znova nám tu vychádza voda, že tu je treba byť realistická. Hlavne toto slovo mi tu ide realistická, pretože je to zo štvorkou vody, tá kráľovna mečov. Otvoriť oči, byť realistická. A potom otvoríte srdce novej možnosti tomuto esu vody. Osmička zeme. Takže máme tu aj zem, máme tu všetky elementy. Táto osmička zeme je štúdium v zmysle, že tu sme naozaj v takej kvázi škole. Nazvime to škola. Tu sa naozaj učíme. Prichádzame tu na vyššie vedomie, postupujeme a môžeme žiť tak lepší, zrelejší život, hodnotnejší, aj plný hojnosti. Je to pod päťkou vody. Mnohí ľudia, keď, tu sa to ukazuje, že mnohí ľudia, keď majú klapky na očiach, nerozširujú si obzory o vesmíre, o tom, ako to funguje vo vesmíre, ako funguje vesmír, ako fungujú naše vzťahy, a že sú všetko energie a tak ďalej, tak zabrdnú, visia, zabrdnú, stagnujú, len čakajú a nikdy sa nedočkajú, lebo čakanie nikdy neprinesie energiu toho, že sa to raz splní. Musíte prestať čakať, vtedy sa to splní. Mák, čarodej, vravím, priťahujete si, toto energia priťahovania si. A je to pod silou. 2 samé jednotky. Hej? 1, 1, 1. A posledná karta je Vyselec. Je na vás. Poučím sa, zoberiem si z tohoto najlepšie, alebo sa nepoučím a zostanem visieť. Všetko je tu pre mňa, nič nie je proti mne. Takže budem sa tešiť na vaše komenty, lajky, odbery. Naozaj veľmi mi to pomáha, keď si pozeráte videá, dáte si odber. Je to veľmi dôležité preto, aby som tu ostala na YouTube a ja aj ostanem. Takže, ale hej, je to také pre mňa, je to taká podpora. A môžem tu byť potom pre vás častejšie. Takže ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne, vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte.